Možno si myslíte, že váš mobil vysiela signál do vesmíru a pýta sa, kde som. Pravda je však úplne iná a oveľa elegantnejšia. Váš telefón je v skutočnosti úplne ticho. On len počúva. Je ako námorník, ktorý v tme sleduje blikanie majákov na pobreží, aby zistil svoju polohu. Tými majákmi sú GPS satelity, ktoré krúžia okolo Zeme. Každý z nich nerobí nič iné, len neustále kričí do prázdna dve veci. Tu som a práve teraz je toľkoto hodín. Kľúčom k celej logike GPS nie je mapovanie terénu, ale extrémne presné meranie času. Predstavte si, že počujete výbuch ohňostroja. Ak uvidíte záblesk a zvuk začujete o 3 sekundy neskôr, viete presne, ako ďaleko ste. GPS funguje rovnako. Váš mobil porovná čas, kedy satelit signál odoslal, s časom, kedy ho prijal. Rozdiel mu povie, akú vzdialenosť signál preletel. Aby ste však určili presný bod na mape, potrebujete počuť aspoň 4 takéto majáky súčasne. Prvý satelit vám povie, že ste niekde na obrovskej guli. Druhý a tretí okruh zúžia výber na 2 miesta. A ten štvrtý, ten potvrdí vašu presnú polohu a výšku nad morom. Je to logika prienikov. GPS je obrovská matematická hra na schovávačku, kde sa hľadač ani nepohne a len vďaka precíznemu načasovaniu vie, kde presne stojí. V tejto kapitole sme odhalili, že váš mobil nie je vysielačka, ale špičkový digitálny príjimač vesmírnych správ. Aby GPS fungovalo, hodiny na satelitoch musia byť extrémne presné. Ale je tu háčik, ktorom vedel už Albert Einstein. Čas totiž nie je nemenný ako pravítko. Vo vesmíre, ďaleko od zemskej gravitácie a v obrovskej rýchlosti plynú sekundy inak ako u nás dole na Zemi. Satelity sa rútia rýchlosťou takmer 14 000 km za hodinu. Podľa teórie relativity sa kvôli tejto rýchlosti ich hodiny jemne spomalujú, lenže zároveň sú vysoko nad Zemou, kde je slabšia gravitácia, čo ich hodiny zase zrýchľuje. Výsledok? Čas vo vesmíre sa oproti nám ponáhma. Možno si poviete, no a čo, veď ide len o miliardiny sekundy. Lenže svetlo, ktorým signál putuje, je neskutočne rýchle. Ak by sme tieto drobné rozdiely v čase ignorovali, vaša poloha v mobile by sa každý jeden deň posunula o neuveriteľných 10 kilometrov. To je logika chyby. Predstavte si to ako 2 bežcov na trati. Ten vo vesmíre má o niečo rýchlejšie stopky. Ak by sa podľa nich mali stretniť v cieli, jeden tam bude skôr a druhý neskôr. Systém GPS preto musí tieto stopky neustále brzdiť, aby boli v dokonalej synchronizácii s tými vašimi vo vrecku. Je to úžasné. Za každým, keď si objednáte taxík alebo hľadáte kaviareň, váš mobil v tichosti počíta s vesmírnym časom a Einsteinovými rovnicami. Bez pochopenia relativity by moderná doprava neexistovala. Logika GPS nás učí, že aj tie najmenšie odchýlky vo vesmíre menia našu realitu. Ako však váš mobil zistí presný bod na mape? Používa na to trik zvaný trilaterácia. Predstavte si, že ste sa stratili v lese a prvý satelit vám povie: si presne 20 000 kilometrov odo mňa. To vám veľmi nepomôže, pretože môžete byť kdekoľvek na obrovskej kružnici okolo neho. Potom sa ozve druhý satelit. Odo mňa si 21 000 kilometrov. Teraz sa vaše možnosti dramaticky zúžili. 2 kružnice sa totiž pretnú len v 2 bodoch. Už nie ste stratení v celom vesmíre, ste na jednom z 2 konkrétnych miest. Logika sa začína vyostrovať. Až tretí satelit vyrieši hádanku. Keď povie svoju vzdialenosť, tretia kružnica preťatím potvrdí ten jediný správny bod. Je to ako keď vám traja kamaráti z rôznych strán zakričia, ako ďaleko sú od vás. Tam, kde sa ich hlasy stretnú, tam stojíte vy. Štvrtý satelit je tu na kontrolu. On nepotvrdzuje len miesto, ale hlavne opravuje čas vo vašom mobile. Keďže váš telefón nemá vnútri miliónové atomové hodiny ako satelity, musí si ten vesmírny čas neustále požičiavať, aby jeho výpočty vzdialenosti zostali presné. V logika vecí nás fascinuje, že táto neviditeľná sieť čiar nad našimi hlavami neustále kreslí miliardy malých bodiek. Každý váš krok na mape je výsledkom bleskového geometrického súboja medzi 4 vesmírnymi majákmi, ktoré sa zhodli na tom, kde práve ste.
Signál zo satelitu musí preletieť 20 000 kilometrov, kým zasiahne váš mobil. Keď k vám dorazí, je neskutočne slabý. Je to ako keby sa vám niekto snažil pošepkať tajomstvo z druhej strany futbalového štadióna. Preto stačí malá prekážka a váš mobil zrazu ohluchne. Betón, sklo a železo sú pre tento vesmírny šepot ako nepriechodné steny. V tuneli alebo v podzemnej garáži ste pre satelity neviditeľní. Signál jednoducho nemá silu preraziť hrubú vrstvu zeme. Vaša navigácia vtedy len háda, kde by ste mohli byť, kým sa znova nenadýchne čerstvého signálu. Existuje aj fenomén zvaný viacestné šírenie. V mestách s mrakodrapmi sa signál odráža od sklenených budov ako loptička v pinbóle. Váš mobil príjme odrazený signál o niečo neskôr, čo ho oklame vo výpočte vzdialenosti. Výsledok? Na mape zrazu poskakujete po budovách. Dokonca aj počasie hrá svoju rolu. Husté mraky alebo silná búrka v atmosfére môžu signál jemne spomaliť. Pre nás je to zanedbateľné, ale pre GPS je každé zdržanie o miliardtinu sekundy problémom, ktorý musí inteligentný algoritmus vo vašom vrecku v tichosti opraviť. Logika prekážok nás učí, že GPS nie je len o satelitoch, ale aj o čistom výhľade na oblohu. V logika veci rozumieme, že tento technický zázrak potrebuje na svoju prácu voľný priestor. Keď na budúce v meste stratíte signál, spomeňte si na ten tichý šepot letiaci z vesmíru. GPS nám dalo schopnosť nájsť cestu, ale budúcnosť nám dáva schopnosť cestu nevnímať. Dnes už satelity nespolupracujú len s vaším mobilom, ale priamo s autami, dronmi a poľnohospodárskymi strojmi. Logika sa presúva od kde som ja ku kde sú všetci ostatní. Prichádza éra autonómnych vozidiel. Tie nepotrebujú len GPS s presnosťou na metre, ale systémy, ktoré ich polohu určia na centimetre. Kombinujú vesmírne majáky s láserovými očami, LiDARmi. Je to ako keby mal námorník k dispozícii nielen majáky, ale aj radar, ktorý vidí každú vlnku. Logika bezpečnosti je v spolupráci. Autá budúcnosti si budú cez satelity vymieňať dáta o nehodách alebo poľadovici v reálnom čase. Ak jedno auto zabrzdí, satelitná sieť to povie všetkým ostatným v okolí, skôr než si to vodiči všimnú. Celá doprava sa stane jedným obrovským organizmom. GPS mení aj to, ako jeme. Traktory riadené satelitmi sejú plodiny s presnosťou na milimetre, čím šetria palivo a pôdu. Vesmírna technológia, o ktorej sme si mysleli, že je len pre armádu alebo turistov, dnes v tichosti riadi efektivitu celého nášho sveta. V logika vecí sme zistili, že ten tichý šepot z vesmíru je chrbticou našej civilizácie. Pochopením toho, ako funguje GPS, sme pochopili kus Einsteinovho vesmíru v našom vrecku. Na budúce, keď uvidíte modrú bodku na mape, už budete vedieť, aký obrovský stroj za ňou stojí.